No, takže džem dobrý, milí diviaci a diváčky. Nie diviačky? A nech sa môžu páriť? Ako každý pol rok, tak sa opäť vidíme na našej milovanej ceste za pokladom. Za pokladom, áno. Tvojim pokladom, ktorému meškáme zas. Ale... Pretože on je tak neschopný, že on nevie, ja neviem. Že on musí j***, aby prišiel správne na čas. Že? Nemám slovo. Vyjadri sa k tomu. Džen dobrý, akorát som musel dosmiať. Tešiť mať, ale choj do keľu s hentým akože pasatem, či golf spocený, hnusný, biely. Bože, mi to neskape po ceste. Ajaj. Dobre, tak máme očividne Survivora, tak musím ísť musím riešiť. Riešim. To papa, ľúbime vás. Dovidenia, papa. Takže džem dobrý sa prajem a mohli sa otočiť sem, my som urobil promo. Petržalská vinotéka, keby niekto chcel. Takže džem dobrý. Ideme teda dneska do Radošiny opäť. Ideme zobrať najprv moju motorku na chatu, na Liptov a odneseme ho do Radošiny, RPS moto. A samozrejme, že po ceste si urobíme ešte nejakých pár výletov. Možno sa zastavíme do Popradu. Možno. A budeme sa vám hlásiť priebežne z cesty nejaké srandičky a podobne. Dúfam, že sa budete tešiť. A horšie, co nám ukážete ešte? Co vám, jo, tohleto, jo. Vy ste si to, prosím vás, ja som to takhle připravil, jo. Takže tohle nás čeká, prosím vás, jo. Je to 13 hodín 48 minut. A jedeme po staré cestě, jo. Jo, já se picnu. Ty vole. Takže tohleto já potom dám nášmu střihačovi, který to střihne do videa, jo, Horste. A když ihned zavoláte a objednáte si, získáte ještě druhou kompletní sadu nožů Contour Pro zdarma. Ok, jede auto, tak se suneme k mýmu autu. Jo, jdem přeložit věce z kufru, máme tam nějaký skřinky, 3, co musíme dát na chatu. Čo je zas? Ještě raz. Máme... Ja by som ešte ukázal, máme 6.56. Tento čo je za kamerou, mal byť dole o 6.00 u seba. Môžete trikrát hľadať, kedy prišiel, dobre? Nechám to na vás. Dole v komentári môžete napísať. Kubo, strihni môj čas. Nie. Takže ešte pár vecí vybereme z auta a ešte sa zastavíme v Bánovciach. Tak sa uvidíme počas cesty, majte sa zatiaľ. My ani z tej Bratislavy nevidíme, už máme tretie video natočené, to je zázrak. Môžete si všimnúť vpredu, že jaká krásna mlha tam je. Nádherné. Tam máme krásne hradík, Ufengo, tam máme potom Kamzíčok vzadu, v pozadí. Áno, momentálne sa nachádzame v Starom meste. A ako klasický náš postup, hudobný, že náš Pionier nefunguje, lebo nemá Bluetooth, tak máme Bose. Nožičky máme Bose. Tak. Joj. Aby zimka nebolo. Áno, to nekameruj tam, budú to netreba vidieť. Ešte vám ukážeme, Kriste, pane, náš slovenský rozhlas, obľúbenú obrátenú pyramídu a Národnú banku. A už sa nám krásne odkrýva obrátená pyramída, ty stoj, že videli ste náš rozhlas RTVS. A teraz sa môžeme rozlučiť zase na nejakú chvíľku. Potom sa ozveme. Tak im daj papa. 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 Takže džen dobrý, máme 8 hodín 27 minút. Nachádzame sa v Smoleniciach. Za mňou je Smolenický zámoček. Hrad. Pre mňa je to zámoček. Môže byť. Máme krásne počasie, ako ste si mohli všimnúť. Sme na našej obľúbenej Boms. No, naša cesta nám bude trvať približne takto. Na Liptov by sme mali prísť
okolo 12. Takže máme krásne dlhú cestu, ešte po starých cestách ideme štandardne. Keďže naša dodávka nemá diaľničnú známku, ja nebudem kupovať diaľničnú známku. Tam pozadí môžete vidieť Nič. tých pánov tam. Jaj, tam niekto beží. Jak sa to volá? No, vidíš, turisti. Na turistiku. OK. Tak, To. turistika. Džem dobrý! No, vidíte, že nachádzame sa na tejto krásnej že džem dobrý. Ten prestrihový zvuk. Teraz budú jazdiť tie autá. No, takže džem dobrý, tretíkrát. Nachádzame sa v nejakej dedinke, že Osuské. Máme tu takúto nádhernú cestu. Je hmla, čo je moje... Už? Čo je moje obľúbené počasie, ja si to extrémne užívam. Ešte mohlo byť tak, že mohlo by ešte mrholiť a bolo by to, že top. Koľko tých aut ešte pôjde, keď zastavím? Počujete, jak na schvál. Teraz im ani jedno auto nejde, zastavím, aj tu je neknabajených aut. To nie je normálne. Hovorím, že akože top cesta zatiaľ za mňa a príchod máme teda na tú 12. cirka. Tak sa budeme hlásiť. Majte sa! A nachádzame sa v Liptovskom Michalovi, prosím pekne. U mňa sa nachádzame. Ešte máme nejakých 26 km, 26 minút na Liptov. Tam zoberieme našu motorečku a ideme. A aby som nezabudol, som chcel povedať. Keby ste chceli takýto super strih, silno odporúčam navštíviť Zona Barber .sk a odporúčam JJ. Dole bude link, taký preklik. Nachádzame sa už v cieľovej destinácii. O chvíľku vám natočíme aj nakladanie motorky a potom si niečo k tomu povieme. Tak sa lúčime. Či ešte k tomu niečo povieš ty? Pavlinko! Pavlínko! Džem dobrý. Takže motorku sme naložili. Môžete si pozrieť, že v takých krásnej prírode sa tu dá jazdiť. Nebudem konkretizovať, kde som. A tí, čo to vedia, nech to nepíšu láskavo. Takže... Napíšte to do komentára. To krásne sa dá, je to úžasné, krásna príroda. Prišiel som sem a mám 100 000 jazdiť. Na koňoch. Na mojej motorke. Nie, však na koňoch, čo máš motorke. Áno, ale nechcem a ani nemôžem. Ešte kvôli mojej rúke. Rúrke. No takže teraz ideme do RPS Moto. Tam odneseme motorku a priebežne sa opäť budeme ozývať z cesty. Takže tak, majte sa zatiaľ. Dobrý večer, milí diváci a diváčky. Bánovce sme momentálne vybavili, aj sa nachádzame v Bánovciach nad Bebravou slovna v pumpe, ale motorku sme neodniesli, keďže trošku sa nám predĺžil čo? Výlet do Kežmarku. Na východ. Ale nebudem konkretizovať, čo tam bolo. Tam museli niečo vybaviť ešte. Samé šlapky, no. Trošku sa nám to predĺžilo a máme 21:23, takže ja pôjdem teda asi sám, možno zajtra sám do Radošiny odniesť motorku, tak sa možno z cesty ešte ozvem, ale keď nie, tak toto ukončím zatiaľ, alebo ešte z Bratislavy to vlastne ukončím, keď prídem. Takže pokračujeme, ešte sa možno vidíme počas cesty. Majte sa!
Žen večerný sa praje, moji milí diviaci a diváčky. Máme 23:16. Sme už pri Sládkovičove. Už sme takto pokročili. Ešte sem dotankujem aspoň za nejakú 30 €, aby sa nepovedalo, lebo už tam je že dojazd taký, že pred rezervou. Trafím sa, myslíš? Nie. Čo to piče? Som dneska raz netrafil. Ale to bolo, čo to bolo? To bolo slovná, tiež. Kto sa aj trafí? Ja som sa trafil. Počkaj, ja teraz... Poklepeme. No... Ako hodnotíš dnešnú cestu? Dnešnú cestu ohodnotím v Petržalke ku koncu, keď sa vrátim. Hej? Džem večerný sa praje. Máme. A dnes to ukončujeme presne tam, kde sme to aj ráno začínali. Ďurko, ukáž kde? Ukazuje prstikom tam. Pred pizzou Micou. Ale tu to ukazuje, vieš to. Takže pred pizzou Micou to ukončujeme. No, dnešný výlet zhodnotím pozitívne, veľmi pozitívne, nakoľko sme skoro všetko stihli okrem jednej veci, a to odniesť motorku. Takže tu pôjdem ja odniesť zajtra a možno natočím pokračovanie z toho. Ale bude to v tomto videu. 17 hodín sme strávili na cestách. Ja by som v pohode pokračoval aj ďalej. Mne by to nerobilo problém, mňa to bavilo. Tak ja sa teda ukončím na dnes. Budem možno pokračovať zajtra. Ešte nem. Ja tu zdravím celé obyvateľstvo. Pán kameraman. Áno, diváctvo, diviačstvo. Áno. A iné zveriny. Naserte si do periny, teda... Kvak. A dúfam, že aspoň párkrát som nehovoril úplne niečo od veci a nespal som pri tom. Kubo, to tam nechaj. To tam nechaj. Nie. To tam necháš. Nie. To tam necháš. Nie. Pekný večer. Kondela. Zariate svoj domov štýlovo na kondela.sk. Kondela. Takže deň dobrý sa praje. Už máme druhý deň. Máme 11 hodín aj 5 minút. A dneska ideme teda odviesť konečne tú motorku do RPS-ka. Čo včera nám to nejako nevydalo. Sme mali ešte nejaké iné zastávky počas cesty. Dneska máme takú peknú hmlu. Môžete sa pozrieť. Že aj UFO je zamhlené, hradne nevidieť. Vonku je príjemných 7 stupňov. Takže také moje poloobľúbené počasie, môžem povedať. Tak. Tak sa majte. Deň dobrý. No, máme 12 hodín 40 minút. Už sa nachádzame v Piešťanoch. Ešte 12 minút nám chýba do cieľa. Takže tam vyložíme. Cesta bola dobrá, hmlistá, pekná. Dokonca pred Budmericami, no výborne. Pred Budmericami, koľko som pozeral, že minimálne 5 km nový úsek asfáltky. Ale to bolo, že rovná cesta, to nebolo, že krivé alebo niečo úplne rovné. To v Bratislave také nenájdeme, aj keď urobia na novo ten asfalt. To oni urobia a ešte to stále je krivé. To je, keby ste išli po starom. Ale všade inde to vedia, keďže včera som po celom Slovensku išiel a všade boli nejaké nové úseky, tak rovná cesta. Úplne rovná. No tak vyložíme tú motorku a dá sa nejako ozvem. Detičke moje! Takže motorku sme vyložili, že sme si dohodli nejaký servis Tomičov a ešte nejakých vecí, drobností. Takže tu už máme konečne vybavené a už sa chystáme domov do Bratislavy. Takže už ideme domov, cestu sme mali peknú, ešte sa potom z Bratislavy ohlásim, aby som sa odhlásil. Takže uvidíme, čo ešte bude po ceste, možno sa ozvem. Sme v banke, 9
dedina Banka. Ideme teraz do Piešťan, zase cez ten most, čo som ukazoval pred chvíľou. A domov mám príchod do 3:00. Tak sa zatiaľ odhlásim. Majte sa.